Cestovná kancelária Hechter pôsobí na slovenskom trhu cestovných kancelárií už 20 rokov. Minulý rok, za rok 2013, sme teda dostali aj diplom od renomovaného časopisu Cestovateľ ako štvrtá najobľúbenejšia cestovná kancelária na Slovensku, čo nás zaväzuje aj ku kvalitným produktom počas sezóny 2014 a aj v budúcnosti. Novinkou pre tohtoročnú sezónu je destinácia Sardinia, kde sme vybrali krásne dve oblasti, a to Baja Sardinia a takisto aj Golfo di Orosei. Ponúkame vynikajúce hotely, odlietame z Bratislavy a z Košíc, takže na našu novinku sa môžete tešiť. O chvíľočku sezóna začína, takže verím, že si z novinky určite vyberiete. Takouto top destináciou a najobľúbenejšou destináciou za uplynulé roky, a ako aj predpokladáme v sezóne 2014, bude opäť Turecko. Ponúkame destinácie ako je Lara, Belek, Side a Alania. Mnoho ľudí sa každoročne teší s nami do Bulharska, ponúkame tam aj najširšiu ponuku z cestovných kancelárií na Slovensku. Nezabudnite, že s nami môžete navštíviť Zlaté piesky, môžete navštíviť Slnečné pobrežie, Primorsko, Pomorie a takisto aj Obzor. Ďalšie destinácie a destinácie, ktoré by som určite vyzdvihol, sú opäť znovu idúce do popredia, a to sú hlavne grécke ostrovy Kréta, Kos a Rodos. Na Kréte sme rozšírili ponuku o južnú Krétu a samozrejme na Rodose pribudlo už k tradičnému Faliraki aj destinácia Lardos, Lindos, kde sú obľúbené hotely, hlavne ktoré využívajú služby all inclusive. Naše destinácie sú aj Egypt a takisto aj Chorvátsko. Do Chorvátska sa dostanete našimi luxusnými autobusmi, ktoré jednak využívame aj na transfery, ale aj do ďalšej destinácie ako napríklad Bulharsko. Čo sa týka jednej z najobľúbenejších destinácií, je ešte aj grécka pevnina. Tam sme rozšírili naše hotely hlavne na Sarty a takisto aj v Neipori. K tradičným destináciám patrí Kateríny Paralia a určite aj Leptokária. Vážení a milí klienti, verím, že si z našej ponuky vyberiete. K odletom môžete využiť všetky 4 veľké letiská, ktoré sa na Slovensku nachádzajú, a to je Bratislava, Košice, Popriad alebo Sliač. A takisto rodiny s deťmi pozývam do vybraných destinácií, do Turecka, na Sardíniu a samozrejme aj do Bulharska, kde prevádzkujeme počas hlavných letných mesiacov aj minikluby Hechterkov, kde sa o vaše deti a ratolesti postarajú naši slovenskí hovoriaci animátori. Takže teším sa s vami na sezónu 2014, radi vás privítame v našich pobočkách. Naše pobočky sú okrem centrály v Nitre v Bratislave, v Komárne, v Banskej Bystrici, v Žiline, v Martine a potom je to Poprad a Košice. Takže vítajte na našich pobočkách, vítajte a odštartujte samozrejme leto s cestovnou kanceláriou Hechter.